Tak, myslím si, že pôst by mal byť hlavne o vytváraní si vzťahov s ľuďmi, s ktorými tie vzťahy možno nemáme až tak dobre vytvorené, alebo teda sa s nimi často hádame, dokonca nebavíme, takže myslím si, že pôst by predovšetkým nemal byť o niečom, čo si silou mocou odriekame, hej, a potom silno hľadujeme, alebo takto, ale práve pôst by mal byť o tomto vytváraní si vzťahov s ľuďmi, s ktorými možno nemáme najlepšie vzťahy a teda o toto sa aj snažím. Plus teda ďalšia vec, ktorú sa snažím, je vytvárať si čas na ľudí, na ktorých moc toho času nemám. Napríklad teraz je to najnovšie moja rodina, lebo mám strašne veľa aktivít, takže aj také ďalšie predsavzatie, čo som si dal, tak to je práve toto, vytvárať lepšie vzťahy s mojou rodinou.